Pokračujeme funkciou if. Takže máme tu tabuľku s nejakými odberateľmi z rôznych miest. Zakúpili si nejaký tovar. Máme tu nákupnú cenu. No a teraz sa dodávateľ rozhodol, že dá klientovi, ktorý je z Martina, pretože prešiel dlhší úsek, že mu má objednávku väčšiu ako 25 kusov, že mu dá celkovú zľavu z tovaru 5%. Bude mať aspoň na obed gratis, hej. Takže ideme zadať tu cez funkciu if tú zľavu v percentách. Ak si označím celý stĺpec, treba si všimnúť, že mám tu percentá, nie všeobecné, ale percentá, aby mi zapisovalo 5%, 0%, nie 0,05%, alebo 0,00, hej, čiže máme tu zápis 5%. Takže kliknem si do bunky H6, idem na funkciu if, no a idem urobiť zápis. Ak sa pozrieme, náš logický test má dve podmienky. Dotyčne musí byť z Martina a musí mať objednávku viac ako 25 kusov. Je v tom obrovský rozdiel, pretože ak by bol len z Martina, tak nám zápis stačí. Kliknem si na mesto. Zhoda okolností, že tu sa Martin nachádza na prvom mieste. Či by tu bolo napísané Žilina, Bardejov, to je jedno, hej, je to náhoda. Čiže tu by sme dali, ak E6 rovná sa do úvodzoviek, napíšeme Martin, pretože ide o text, musíme dať do úvodzoviek. Ak je to pravda, tak klientovi dáme 5% zľavu, ak to pravda nie je, 0%. A OK. A dáme dvojklik. A tu vidíme, že pán Jančar bol z Martina, dostal 5%, a takisto pán Malý dostal 5%. Hej. Jeden zakúpil 23 kusov niečoho, druhý 40. A tu ešte, Rajniak Martin 30 kusov. Takže všetci splnili podmienku, pretože sú z Martina. A dostali zľavu 5%. Ja to vymažem. Čo ale v prípade, ak chceme dať túto zľavu klientovi, ktorý je z Martina a k tomu ešte musí mať objednávku väčšiu ako 25 kusov. Teraz tu nehľadajme logiku, že dobre, niekto si mohol kúpiť 100 kusov za kus za 5 centov, niekto 20 kusov ako za 7 eur. Proste nie je to podstatné, hej. Odvíjame sa od tejto otázky. Takže ideme na funkciu if. A keďže tento test má doslova dve otázky, musí spĺňať aj to, takže tie argumenty musíme dať do zátvorky. Takže prvý argument dáme do zátvorky. Čiže odkiaľ musí byť to, čo sme mali pred chvíľkou? No, mesto, akékoľvek z toho, čo hľadá v tomto stĺpci, sa musí rovnať mestu Martin. Dám úvodzovky a Martin, úvodzovky. A k tomu musí mať ešte objednávku väčšiu ako 25 kusov. No v tomto prípade to Ačko, že A nám robí hviezdička, akože ten spojovník A. Dáme si zátvorku a počet kusov musí byť viac ako 26. Zátvorka. Pardon, 25. A ak je to pravda, dostane zľavu 5%. Ak to pravda nie je, zľava 0%. OK, dvojklik. Tu vidíme, aha, Jančar z Martina prvú podmienku splnil, ale druhú nie, nemá 25 kusov, takže zľava mu nepatrí. Malý Martin 40 kusov patrí, Rajniak Martin 30 kusov patrí. Čo ale v prípade, pri druhej otázke, že my sa rozhodneme, že dáme zľavu predsa aj klientom zo Žiliny a z Prievidze, je to vlastne z podobnej oblasti, majú nejaký kus na východ, že dáme aj im zľavu. Tak urobíme presne to, ako keď sme mali vzorec s tými, že maloletí, dospelí a dôchodca.
že vnoríme jeden vzorec do druhého vzorca. Takže klikneme si tu, kde máme uvedený vzorec a rozklikneme si mesto. No klikneme kdekoľvek do mesta Martin a klikneme opäť na tú nepravdu a pridáme vzorec. Ideme si zadať logický test. Ideme riešiť teraz prievidzu, takže si dáme zátvorku. Ak niekto z nejakého mesta sa rovná prievidza, a k tomu má objednávku väčšiu ako 25 kusov. Ak je to pravda, 5% zľava. Ak to pravda nie je, 0% zľava. A opäť preklikneme. Hej, hops. No. Zatiaľ nám zmenu neurobilo, ideme si to overiť. Vlastne urobilo, áno, urobilo, doplnilo prievidzu 5%. A ešte máme niekde prievidzu? Nie. Opäť si kliknem do prvého výsledku, ale teraz si čo kliknem? No prievidza. Čiže vylúčili sme Martin. Teraz vylúčime aj prievidzu. Dáme nepravda. Dáme vzorec. A opäť ideme na logický test. Ak niekto je z nejakého mesta, a to mesto sa v našom prípade volá, to nám tam chýba Žilina. A k tomu má objednávku väčšiu ako 25 kusov. Opäť mu prináleží, ak je to pravda, zľava vo výške 5%. A ak to pravda nie je, zľava 0. Dáme OK a rozklikneme. Nepostrehla som v tej rýchlosti zmeny, ale ideme si to odkontrolovať. Hej. Žilinu nám neurobilo, tak ešte raz. E6 rovná sa, aha, vidíme, máme tu chybičku, pretože Žilina je bez diakritiky. Takže pozor na také chybičky. Takže ešte raz, dvojklik. A teraz nám Žilinu opravilo na 5%, hej. Takže Martin 23 nespĺňa, prievidza 50 spĺňa, Martin 40 spĺňa, Žilina 80 spĺňa, Žilina 22 žiaľ nespĺňa druhú úlohu, nemá viac ako 25 kusov, Martin spĺňa, Žilina 44 kusov spĺňa. Takže takto sme si vnorili dve funkcie if do tej prvej funkcie, čiže spolu 3. A teraz si chceme vypočítať cenu po zľave. Opäť tu nemáme jednotnú cenu. Takže my potrebujeme vlastne cenu odrátať od zľavy. Takže máme rovná sa, obyčajný príklad z matematiky. Takže začíname vzorec rovná sa. Cena celkom z DPH minus do zátvorky dávame cena celkom krát tá zľava. Čiže Excel nám najprv vyráta tú zľavu, hej, cena z DPH krát zľava a ešte nám to odráta od 322, no a tu máme výsledok. Rozklikneme. Je to tak, pretože keď sa pozrieme na ten prvý výsledok, 322, čiže I6 krát 0 je 0. A 322, čiže I6 krát v zátvorke vyšla 0 je 0, hej. A tu vidíme, pekne nám odrátalo všade tú 5% zľavu u odberateľov, ktorí splnili obidve podmienky. No a máme tu posledný príklad na funkciu if. Obdobná tabuľka ako minulé. Len trošičku sa nám tu mení zadanie. Predtým sme mali dve požiadavky a to klient musel byť z Martina, alebo zo Žiliny, alebo z Prievidze
a musel mať objednávku väčšiu ako 25 kusov. V tomto prípade chceme dať zľavu klientovi, ktorý urobil objednávku väčšiu ako 50 kusov a nie, že za ňu zaplatil za ňu viac ako 250 eur, ale objednávka viac ako 50 kusov alebo za ňu zaplatil viac ako 250 eur. Čiže stačí mu, že spĺňa jednu z týchto dvoch podmienok, nie obidve. A to alebo, predtým sme mali A, to A nám dávalo pri spojení, nám dávala hviezdička, a to alebo, keď si dávame dva argumenty, nám teraz dáva plusko, takže ideme si to ukázať. Opäť funkcia if. Takže, keďže tam máme v logickom teste dva argumenty, musíme mať zátvorku. Čiže ak niekto urobí objednávku väčšiu ako 50 kusov, takže tu máme kusy, musí to byť viac ako 50, zátvorka, alebo v angličtine or, nám robí to plusko, čiže plusko je alebo, zátvorka, za ňu zaplatil viac ako 250 eur. Takže cena celkom viac ako 250. Ak je to pravda, dostáva zľavu 5%, ak to pravda nie je, 0%. OK, tu nerobíme nič viac. Dvojklik. A vidíme, že dosť veľa ľudí splnilo túto požiadavku, pretože buď to splnili cenou celkom, alebo jednoducho tými kusmi. Hej. Alebo možno náhodou niekto sa trafil a má aj. Hej, lebo tu má 50 a suma. No a teraz aká je cena po zľave? Opäť rovná sa tak cena celkom mínus, no a v zátvorke musíme vyrátať zľavu. Čiže to je cena celkom krát zľava. Zavrieme zátvorku, takže 332 krát 5%, čiže krát 0,05 nám vyjde zľava. A tá vzniknutá zľava sa naspäť odráta od ceny celkom. Klikneme, dvojklik. A tu vidíme, že niektorí odberatelia ušetrili, dostali zľavu, takže nejaké peniaze mu vychádzajú na obed. Aj tu má nejaký slušný obed. Aj tu má obed. 16 eur slušný obed, hej. Takže aspoň takouto zľavou si trošku prilepšili.